nádherne. Ty Miničke hráš? Tak ja idem na koncert. Poď urob mne koncert. Môžem sa posadiť na stoličku koncertnú? A ty mi, no a choď mi hrať, bež. Tuto ja. A teraz vám Esterka Šimončíková zahrá krásne na klavíri. Mini, poď, budeme počúvať. Poď. My s Miničkou takto počúvame. No, už poď ku klavíru. Aká bude pesnička, slečná? Ako? Zvoní? Áno. Tak poď. Počkaj. Naštartovať si klavír. No, naštartuj si ho, dobre? Takto pripnúť. Nechaj. No a poďme. Zvoní. Zvoní, zvonček malý, upladovať by sme mali. Kto nechce byť lenivec, dáme jedno každú vec. Nádherne. Ešte ktorú? No neviem, ako ešte máš, ale horí. Tam máme stoličky. No tak odkiaľ máme stoličky? Čo premýšľaš? Pozeráš na okno? Bobo. No dobre, tak už Tam skončí. je Bobo. Není tam Bobo. Tak už nebudeš hrať? Už je koniec koncertu? Máme ti zatlieskať? Nie. Minička ťapka. Ťup. Musíš ťapkať, Minička. Vidíš, jak hezky? Vidíš sa s týmito kolkami hľad? Ale prestaň s kolkami, veď máme koncert. Odlož ich. Tak ešte na záver nám zahraje, už pôjdem, lebo mám veľa práce. No poď, Esti. Poďme. O doktorovi. Ale toto ja neviem šiť. Odtiaľ máme